Glukóz je druh cukru v krvi. Vaše telo potrebuje glukózu ako zdroj energie. Glukóza pochádza z potravín. Keď je telo jedlo, rozkladá sa. Mnohé potraviny sa premenia na glukózu. Patria sem chlieb, ryža, cestoviny, zemiaky, ovocie, mlieko, sladkosti, sladké nápoje. Potraviny ako ovocie a mlieko sa premenia na glukózu. Po jedle glukóza vstúpi do krvi. Hormón nazývaný inzulínom pomáha presúvať glukózu do bunky tela. Bunky glukózy sa využívajú na energiu. To vám pomáha hýbať sa, myslieť a zostať aktívny. Ak je v krvi príliš veľa glukózy, môžu sa vám poškodiť oči, srdce, obličky. Zdravému životnému štýlu môžete pomôcť kontrolovať hladinu glukózy. Dôležité rady. Jesť pravidelne zdravé jedlá, jesť a piť málo cukru, piť viac čistej vody, zostať každý deň aktívny. Všetky tieto veci pomáhajú riadiť hladinu glukózy v krvi.